Je tu ďalší diel série Angličtina s Jetim. V dnešnej lekcii sa budeme baviť s priateľmi na večierku. I'm a student, and you? Ja som študent. I'm a student. A ty? And you. Bye! Dovi. Toto je dobrý večierok. This is a good party. Je toto víno z Čech? Is this wine from Bohemia? Toto je veľmi dobrá pesnička. This is a very good song. Dovi Tom by Tom. This is a very good song. Toto je veľmi dobrá pesnička. Ona je lekárka? Is she a doctor? No, my coat is warm. Nie, môj kabát je teplý.